zatrvať. Je možné, že je dobrý, ak vieš, ako na to. A krčný register je tu? Áno. Ja by som povedala, že krčný register je tu, keď sa snažíš spievať hrudný nízke tóny a nevieš to tlačiť hore, tam jak máš, tak to je to máš niekde. Si to musí niekde dať, ja som mala nejaké chvíli, to bolo Ja keď sa pokúšam spievať, tak väčšinou to mám mal, že to začne bolieť. Lebo nedýcháš dobre. Ja ani dýcham, ani nespievam, ani nič, že sa pokúšam. Lebo ja toto som teraz... Tak vyzerá, aké by tie tvoje ruky na nejaký... Zaujímam proste z toho hľadiska, že ak chcem to štúdio, tak proste potrebujem byť schopná komunikovať s ľuďmi. Proste rozumie k tomu, ako funguje spev. Vieš, že teraz, keby došla tá retardovaná Barbara a povedala mi, že ona spieva Cat, miesto Cat, lebo vidím... Ježo, ma napodobňuje sa poštím. A vtedy proste som mi to povedal, že okej, whatever. No, ale to mi zdalo, že celkom to rozoznávam. Ja rozumiem, že sa nežívam tak s nemčine, alebo ja som mala vyslovene normálne ako knižka teoretická, ako nebolo tam až toľko teórií, ale... Na nete, tak to krčný register, ten hrdelný spev. Ja nerada tancujem. A to nevadí. Ale mne to vadí, Prečo? lebo nerada tancujem. Jožko, poď sem sa. Stačí, že ťa k tomu nutia. Presne. Presne tak, stačí to vnúči, ak to hovoria. No, presne, nechcem. Budem tancovať asi s ním. Ja som mala presne, to som si nakreslila. Čo vám zahrám? Never bring Brin Theater. Blink People. A Jaro to potom hodí na YouTube a to by som teraz nemohla. Ľudia sa im budú ešte viac vyhýbať. Povedz všetky svoje postoje, ktoré chceš zverejnené na YouTube. Antifico. A minulé, fakt, ty vieš, že... Konec.